čo tu podajte kolegovi, lebo sa musíte obiť do ruky mať. Aha, dobre. Na... dobre. Ček, prepáči, že zdržujem. No, ľudí zdržujem. No, jasne. Díky. Dobre, takže toto je všetko? Dobre, takže ja vás vítam teda v súteréne kaponky svätého Jakuba na námestí v podstate nachádzame sa na Svetovavrinickom predmestí, kde kedysi stál kostol s cintorínom svätého Vavrinca. Kostol svätého Vavrinca bol jeden z dvoch mestských bratislavských kostolov, jeden bol teda dom svätého Martina, už terajší, a potom bol tento kostol svätého Vavrinca, ktorý stál severnejšie. Teraz sú tam stánky, tam neuvidíte. Kebyže idete v čase, keď je tam prázdny priestor, je tam ten kostol, trojloďová bazilika, vyťahnuté ten pôdory s takými tmavšími kachličkami, to si možno, že ste niekedy všimli. V podstate prvou stavbou, ktorá tu stála, bola tu rotunda predrománska, ktorá stála niekde z tej strany, v podstate táto kaponka ju potom neskôr prekryla. Mala v podstate takýto okrúhly pôdory s polkruhovou apsidou. Časť nie je iba zachytená, lebo ten výskum, ktorý tu prebiehal, prebiehal naozaj iba v tom priestore, ktorý je tunak zastrešený. Mm-hmm. Toto všetko dokola je viac menej nepreskúmané, akurát ten kostol svätého Vavrinca bol skúmaný v 30. rokoch pri výstavbe subterénu pre starú tržnicu, čiže on tam už neexistuje, všetky základy boli vyhodené von. Nejaké možno presbyterium ešte pod električkami by mohlo byť. Táto predrománska rotunda je od úrovne súčasného terénu asi 3,5 metra hĺbke a ona tu stála okolo roku 1100. V tom období v Bratislave stáli, alebo na území dnešnej Bratislavy stáli ešte také tri rotundy, už, alebo pochovávalo sa to už tu pred tým rokom 1100 a už tu jednoducho nebolo miesto, ako sa stavali domy, potom neskôr hradby a tak ďalej, čiže bolo niekde nutné sa vysporiadať s tými hrobmi vlastne starými. Čiže v tom od toho roku 1200 sa začína plniť toto kruhové osárium, ktoré vidíte pod nami. Ono teraz je to pozakrývané, ono je tam viac s tou zemou pomiešané, nie je to takto pekne naukladané, čiže to bolo ešte také obdobie. Okolo roku 1400 došlo k prestavbe do gotického slohu. To znamená, že hore postavili tú obdĺžnikovú loď, ktorú vidíte, takéto poligonálne presbyterium, ktoré je tam pod tým, čo ste stáli, ale nie je ho vidieť vlastne z vrchu. A ten súterén sa využíval stále ten kruhový, čo bol pod nami. Čiže asi do roku 1450 sa stále využíva tá časť pod nami. Potom došlo z toho dôvodu, že pravdepodobne boli zle založené základy tejto gotickej kaponky k prasknutiu jednej strany lode, jednej steny, tak postavili práve kvôli spevneniu tento múr, ktorý vidíte. Uzavreli tú celú románskú kostnicu touto tehlovou dláškou a odtedy asi okolo roku 1450 začali plniť túto časť súterénu. Toto je tak, ako sa to našlo, ako to oni naplnili, čiže cca od 1450 sú tu tie kosti tak, ako sú. Týmto otvorom od dnuka v lodi je vidieť taký štvorec, kde možno, že raz niekto za čas prišiel a poukladal to, čiže preto to vyzerá tak pekne uložené. A problém bol, že v roku 1529 sa začali blížiť Turci a všetko zad hradbami, napriek tomu, že teda Svätý Vavrinec bol mestským kostolom a bolo dosť vrážené, čo sa týka peňazí, výstavby, naozaj krásna gotická výzdoba, maľovaná, kamenárska. Napriek tomu sa rozhodli Bratislavčania obetovať vlastne všetky stavby na predmestí. Takisto dali zbúrať kostol svätého Michala s kaplnkou svätého Blažeja, čo bolo tiež v podstate také dvojičky, ako bol kostol svätého Vavrinca a kaplnka svätého Jakuba a aj špitále na predmestí, čiže všetko, čo mohlo ohrozovať Bratislavu priamo, nechali zbúrať. Materiál z týchto kostolov a vôbec sakrálnych stavieb použili na dostávanie hradieb. Bohoslúžobné náradie odišlo do kostolov, ktoré sú v meste a tým spôsobom vlastne odišiel aj zvon z zvonice kostola svätého Vavrinca, ktorý sa ešte dodneska môžete vidieť v zbierkach Mestského múzea.
potom ten cintorín, ktorý tu bol, napriek tomu, že tie stavby zbúrali, sa ďalej používal až do polovičky 18. storočia a plnil sa ďalej. Čiže keď v 90. rokoch došlo k nálezu tejto kaponky, sa stadial, vysypali sa, dá povedať, kosti a priestor, kde stojíte, bol vyplnený vlastne týmito pozostatkami. Antropológovia, keď študovali tento materiál, tak povedali, že tak cca asi 500 jedincov tu mohlo byť, ktorí tu mali buď ruku, nemá tu každý hlavu, ruku, nohu, všetko, čiže asi cca 500 jedincov, ktorí tu boli uložení. A to je iba to od toho roku 1450 bez tých, ktorí sú tu. Okrem toho sa vlastne vo vrchnej časti a po krajoch tej kaponky, ako bola, našlo 181 hrobov, ktoré výbava je ale pomerne chudobná, aby sme to povedali z dnešného hľadiska, nakoľko vlastne v stredoveku už sa pochovávalo podľa kresťanských zásad, čiže viac menej iba to, čo mali tí ľudia zo sebou, nejaká pracka, nožík, minimum numizmatického materiálu, rúženec a podobne. Kto tu bol pochovaný? Boli tu pochovávaní Bratislavčania, lebo sa zdá, ako keby tá Bratislava aj v daňovom registri je rozdelená na dva obvody. Je možné, že aj tie farnosti boli vytvorené, že časť Bratislavčanov patrili Martinovi, alebo teda Najsvätejšiemu Spasiteľovi, a časť k Vavrincovi. A dokonca v 17. storočí ten cintorín rozširovali, ale potom došla do toho morová epidémia, tak nikto tu nechcel pochovávať, ale napriek tomu tí, ktorí boli popravení a vypýtali si teda, že niekto ich potom za nich prosil, že aby mohli byť na posvetnej pôde pochovaní, tak boli pochovávaní túto. Čiže až do toho 18. storočia tu boli prevažne Bratislavčania pochovávaní. No. To je asi všetko. Ak sa máte chcete... Prečo sú tie kosti na kope takto uložené? Aký to má význam? Alebo prečo aby sa zmestili ich čo najviac. Aha. Lebo ten cintorín, ktorý tu bol, začínal Klobučníckou ulicou. V podstate ako je stará tržnica, tam už bola hradba a priekopa pred ňou. Tunak ako je Mandarlák, už sme pri barbakane Svetovavrineckej brány a niekde v polke električiek vyšla ohrada. A tuto je vlastne priestor, na ktorom sa 700 rokov, alebo takmer 700 rokov pochovávalo. Keď oni rušili cintorín, tak sem prinesli tie kosti? Nie, oni pochovávali na tom cintoríne, len stále mohli, mali ste tu ešte trojloďovú baziliku a túto stavbu, plus ešte túto mohla byť nejaká škola, čiže bolo tu dosť málo priestoru na to, aby sa tu zmestilo toľko ľudí, koľko tu chceli pochovať. Aj tak nerozumiem, že prečo sú tu na kope, chápem, keď sa dávajú v každom hrobe jedna mŕtvula, nie? No áno, ale keď vykopete starý hrob a niekto je tam pod ním, tak ho musíte uložiť na posvetné miesto. Aha, takže tie kosti prenášali sem, áno? No oni, ale to iba tuto, to boli tí okolo. Starších zosnulých dávali sem. Starších zosnulých dávali sem, áno. Čiže vyťali a nových tam pochovali. Rozumiem. A ono viac menej, tuto sú hlavne dospelí. Hore sú horizonty, kde skoro polovička je detských hrobov. Čiže tí, ktorí sa nerozpadli, sa dá povedať, že ich pietne uložili dovnútra do kosnice. Plánuje sa ešte aj nejaký výskum tu dookola? Plánuje sa 20 rokov je to provizornú stave, takže ono by to bolo veľmi komplikované. Tak možno, že doskúmať by sa dalo. Otázka, že či by nám niekto dovolil rozbiť celé námestie. Ono v podstate, toto je stále také provizorium, lebo v podstate aj ten vstup je bezbariérový, aj v podstate tu nemá kto. A z ohľadu nejakého hygienického, že šírenie nejakého, spomínali ste mor alebo niečo také, je to bezpečné alebo? Ale zem to vyťahne. Je to odvedrávané. Zem to vyťahne všetky bakterie. Zem to vyťahne, OK. Horšie sú krypty, toto není krypta. Aha, áno, aha. Rozumiem, že ako koncentrát, áno? Veľmi pekne vám, ďakujem. Ďakujem, dovi. Zaujímavé mesto. No, a ja stará preškoločka som tu konečne prvýkrát, lebo ďakujem.
No čo teraz? Čo na to hovoríš? Dobre.